nemám problém ani s náhotou, ani pred kamerou. Ste zachytili, že okolo mňa sa v poslednej dobe dosť dejú také nejaké zvláštne kauzy. Ja som tak nejak prišla do momentu, kedy ma asi ľudia prestali vnímať ako divadelnú herečku. Ja som nevedela udržať hlavu na krku v predklone, lebo tým, že... Čiže ty môžeš vďačiť Botoxu za to, že chodíš terapeutovi dneska? Hej, asi krásne. Tie deti moje, ja to na nich vidím, že oni sa nevedia nudiť. Nie, žaby sa pýchajú. To je veta, ktorú som si v živote nemyslel, že poviem, ale hej, žaby sa pýchajú. Ja potrebujem niekoho inak, kto ma vypálí nejakou šalviou, lebo toto už není v poriadku. Dámy a páni, vítajte pri sledovaní ďalšieho zbytočného podcastu s Matúšom Kvietikom a Lukášom Frlajsom. Dnešným hosťom je Monika Sabo. Horvátová. Jaj. Fú. Ja si na to stále neviem zvyknúť. Ale áno, ja tiež som bol taký, že prečo si Sabo? Máte ma stále v telefóne ako Horvátová, že? Ja Inak ja môj muž má ako stále Horvátová. ako Horvátová, chápete? Ja ťa nemôžem mať v telefóne, lebo moja priateľka by žiarlila. Ja tam nemám žiadne ženy. Ani mamku. Ani máme. Aj sestru máš, to viem, poznám ju. Ani tu nemám. Ideme pokračovať v intre, Lukáš? Áno. Ozývame sa vám z krásneho K2 zvuk štúdia, ktoré si aj vy môžete zaplatiť a takto tu pôsobiť, ako tu pôsobíme my. Dnes opäť za kamerou fantastický kameraman Dominik Krevniak, ktorý opäť zas a znova ovláda našu novú, krásnu, brutálne funkčnú štvrtú kameru. S týmto nápadom prišiel on a musím povedať, že po strihaní Reelsoch, že to je fakt mega nápad. Zároveň z nejakého dôvodu je tu s nami stále Brosky za nami. Brosky je tu aj napriek tomu, že za deň točíme 2 epizódy a dnes máme dvakrát po sebe ženu. Brosky je naozaj veľmi odvážny chlapec. A ešte tu máme aj Mareka Mesároša, ktorý nám krásne strihá tieto videá a pomáha nám s rôznymi vecami, akými nebudeme konkretizovať. Výborne, Lukáš. Monika, čau. Ahojte. Čau. Nechodíš moc do podcastov? Tak ako ma volajú. A nevolajú Ale ťa? Že ťa nevolajú? Ale volajú. A som rada. A je pravda, že si aj vyberám. Že nechodím zase úplne do každého. To si mala povedať. Takže som, Teraz to vidíš, povedala. Takže to je super, že ja som sa tešila k vám. Hej? Strašne. A je to kvôli čomu? Je to kvôli tomu, že sa už dlho poznáme a že máme naozaj akože dobré vzťahy, alebo... Asi áno, vieš čo, asi aj kvôli tomu, že vlastne toto je taký podcast, kde konečne môžem byť taká akože sama sebou. Ale podľa mňa máš taký menší crush na nás. Prečo? Monika prišla kvôli Broskymu. Mám. Tak ja vás mám veľmi rada zase, hej. Takže... Dostávame k tej povesti. Nie, my sa poznáme, akože ja som si to minule uvedomil, keď vlastne, lebo ako pri každého excelentného hostia v tomto podcaste navrhujem ja. Áno. Ja som povedal, že Monika, Lukáš sa iba ozýva. Ale Lukáš mi napísal. Ja viem. Ja viem. Lebo on má viacej followerov. Si myslel, že si jeho pravdepodobnejšie všimneš. Ja som ťa dal, lebo proste nikto iný nemohol, tak som sa spýtal, či nemôže Monika. Čo si? Aj to mi inak napísal, že to je narýchlo. Bolo to narýchlo. Bolo to fakt, že to bolo narýchlo, ale ja som si ťa chcel zavolať už dlhšie. A jednak akože kvôli tomu, že my sa poznáme fakt, že hrozne dlho. Poznáme, no. A ja som si to uvedomil minule, keď som si na teba nejaké veci pripravoval, lebo ja robím aj research, ja robím všetko, Lukáš nerobí ani no. A že my sa poznáme, že strašne dlho. Vážení diváci, Matúš vravel, že chce byť v tomto podcaste menej kokot ku mne. Zjavne sa mu to prešlo veľmi 5 darí. sekúnd, hej. To je tak pravda. Chlapci ma nabrifovali, že prvých 5 sekúnd sa nenadáva a potom už môžeme. Pardon. No poznáme sa od vysokej školy. No. Akože je pravda, že odkedy Takže som my ju sa poznáme ukončila. dlhšie. No my sa poznáme dlhšie. My sa poznáme, vieš, odkedy? Ja viem, odkedy. Odkedy som sa hlásila asi na konzervatórium. Prejdeme k tomu, poď. Prejdeme ku konzervatóriu? Dobre. Jeho tatina ma učil herectvo. Tvoj táto je taká medúza, to je varená neuveriteľné. pečená istého času. Ale si vezmi, že aká si talentovaná. Dnes mi ozaj o tebe povedal, že zaňho si najkrajšia herečka slovenská. Hej, to bol s talentom veľmi veľa spoločné, Lukáš. On si vyberal podľa krásy, ale vidíš, spravil z nej herečku. Inak no. Akože, a na toto som naražala veľmi často a veľmi mi to vadilo. Lebo častokrát som presne počúvala, že už len keď ma prijali na VŠMU, tak som, viem, že niekto mi tam na škole vtedy, že no čo, tak zobrali ťa? A ja, že hej, zobrali. No, že, jasné, veď ty si pekná.
Vieš, že mňa mali vždy zafixovanú tak, že ty si tá pekná, preto vlastne robíš to herectvo. Že málo kedy sa potom tak spájalo s tým, že nejaký talent alebo tak. Tak ja som bola vždy taká, že... Máš pocit, ale že to hrá Ma to nejakú tak- rolu v obsadzovaní? Hercov na Slovensku? Prepáč, brusky. Neviem, tak akože už len to, ako vlastne prijímali nás na tú školu, vieš, že my sme boli taká výkladná skriňa, podľa mňa ten náš ročník. Že? Počkaj, ty si bola s kým si ty bola? Ty si nebola... Ženy? No, Z môjho ročníka? ty si bola s Mončou... Potokarovou? Áno. Aha! Dominika Žiaranová, Anička Rakovská, Jakabová už teraz. Monika Šagatová. Monika Šagatová. Tri Moniky. No, počkaj, 6 nás bolo. Koho som zabudla povedať? Takže vlastne z cirkevaku sa vás dosť dostalo. My sme boli 3 Moniky No. z nášho ročníka, No. no. Čo sa dostali na VŠMU. Koľko statko je úspech. To bolo presne, že Monika Potokárová, tá je talentovaná a ty sa dostala, aha, však ty si tá pekná, vieš. A podľa mňa Potokárova bola krajšia, ale... To nesporím. Nie, ty si vždy bola... To je napríklad to, že na Kavašovej vidíš to starnutie. Na koho? Na Kavašovej. Vidíš to starnutie a To sa nepúšťam. ide mimo zenitu, ale ty si to stále držíš, že stále máš tu... Fú, tak to si netrúfam. Dneska mi volala inak, vieš, ak som sa neostal? Nedostávaj ma do úzkých, pre Počkaj, dneska mi Boha. volala Kavašová. Matúš, čo chceš? Ideš? Hovorím, že kam? Na tú mediálnu party Ojky. Hovorím, že hej, môžem tam ísť s tebou? Super. Ja som tam nemal s kým ísť, ja som volal jemu. Áno. Mňa nepozvali. Oni ho nepozvali, Ani tak ja idem, takže som aspoň že šťastný, že mám niekoho. A ty máš vyštudované konzervatórium. No. Máš pocit, že to pomohlo? Prepač, cirkevné. Hej, Kde Treba to učil opomínať. skoro pán som sa Frolejs. zadusila. Jediný to zachraňoval. Tú úroveň. A to som mala ho 1 rok. No, a vidíš? Jaká Vidíš? si úspešná? Aj ma pripravoval na VŠMU. Tydlik. Tatino, no. Teba zobrali na prvýkrát? Hej. Hej. Lebo si Lebo som krásna, pekná. Dobre, vydrž sekundu. Ak chceš vidieť celú a nezostrianú verziu, chod na www.daspo.sk alebo na hero na daspo.sk. Máš dokonca prvý mesiac o 50% lacnejší. Samozrejme nás nezabudni sledovať a dať nám odber. A ty si bola s kým v ročníku? Kto ťa viedol? Luboš Kostelný, Mišo Vajdička. Za režinu vlastne časť Roman Polák. A chvíľku sme mali aj Martina Hubu. Prvý rok. Jaké to bolo s Hubom? No vraj iné, ako to mali tie ročníky predo mnou. Že vraj pri nás už bol taký deduško zlatý. Taký akože, taký pokojný, no. Akože v pohode, nemali sme z neho nejaký Si sa mu extrémny páčila. stres. Teraz mu hrám inak manželku v jednom predstavení. No, Vy máte koľko rozdiel vekový? Popola vášeň. 70. Tuším. Neviem. Ukáž, ty si Tak ja mám 34, ja neviem, koľko má Huba. Ty máš 44. A už si Veľa mala či tento rok, málo? alebo budeš mať? Počkajte, veľa či málo? Či pôsobím, či Ja sa nepôsobím? pozerám na teba veľa. Akože vyzerá mladšie? Áno. Ďakujem. Ja si naozaj nesem istý, čo... Dobre, čo si tým 34 a 2 deti, chápeš? To je halus. Som nevedel, že je medzi nami taký malý rozdiel. Dobre. Malý, však ty si bol o ročník nižší odo mňa. No ale pretože som prepadol, Ja inak by som... starší. No to... Počkaj, ty Mám si starší odo 35. mňa? Vážne. Počkaj, ty si bol s Nelou Pociskovou pôvodne? Aha, no ja som mala byť s A Paťom kde je teraz Vyskočilom. Nela? Patrik Vyskočil, Neviem. bol so mnou na primačkách na štátne konzervatórium. No, áno, on bol podo mnou. Ja som Vidíš, k nemu vtedy som prepadol. asi nebola až taká pekná, tam ma vtedy neprijali. Ty naozaj Ale ja máš som pocit, bola že sa chorá. meníš? Chorá som bola vtedy, takže ja som sa nakoniec nezúčastnila ani, tuším, tých opravných. Že som sa nezúčastnila a tým pádom, ale chodila som na tú prípravku na štátne. To som si Hviezdy platila. hereckého neba? Kokos, áno. To sa volalo, že hviezdy hereckého neba, kámo, to si zaplatil peniaze a Hej. chodil si na hodiny spevu, A klavíra. tam som chodila s Paťom. Neviem, či je Betka Bartošová tam Takže nechodila. ste- Nie, chodili sme tam akože na tieto kurzy. No, že si keby zaujímavé. ma prijali tam, tak som v tomto ročníku. Hej. A ty si bol o ročník vyššie. s Hej, ja by Nelou. som prepadol k tebe. No, A potom od teba. Počkaj, ale ty si regulárne prepadol? Áno, dvakrát. väčší Na študent. konzerve? Na konzerve ja som nechodil. Ja som nechodil na tie hodiny moc, vieš. A prečo, čo si robil? Chodil som na kávu. Na kávu ešte som sa vtedy nehral úplne. Regulérne si prepadol kvôli tomu, že si chodil na kávu? Áno, lebo... Proste No, blicoval. blicoval som. No, Chodil si do to je Stormu hrávať sa hry, klasický ne? stredoškolák. No
No. Bože Do Kriste. Stormu. Čak, ale ty si Do z Stormu na Bratislavy, kávu, nie? hej. Áno. No? Tak potom poznáš Z Storm. mesta. A počkaj, a ty si sa narodila niekde inde, ne? Záhorská V Bystrica. Záhorskej. Tak To to už nie tiež je. Bratislava. Akože. Ale prestaň. Jak snína, keby si Je to povedal. normálne. No prepáč. To je Záhorie v Bratislave. Dobre, poďme, že a ty si potom vlastne normálne išla na Vysokú školu muzických umení, tu si doštudovala a potom ty si rovno začala robiť? Bola si jedna z tých šťastných, alebo to nejakú dobu trvalo, kým si sa dostala k takto aktívnej práci, jak máš teraz až na teda toto leto? Rýchlo začala aj v Národnom divadle. Už v druhom ročníku nám dal prvýkrát Vajdička takú, akože, no tak robili sme tam také, akože technikou. Ale aspoň sme sa, vieš, dostali na to javisko. Že sme mali to stretnutie s tými ozajstnými hercami a tak. No a od 3. ročníka som tak nejak už aktívne začala tam hrávať. Keď som končila školu, som tam mala 12 predstavení. V Národnom divadle. Aj si mala repliky, alebo... Aj som mala repliky. Ale 12 je dobré číslo. Hej, už teraz mám len 3. A teraz čo, berú mladšie? Krajšie? Lacnejšie. Nie, neviem. Neviem, proste ja som tak nejak prišla do momentu, kedy ma asi ľudia prestali vnímať ako divadelnú herečku. A možno ma tak nikdy nevnímali, ja neviem. Kvôli seriálom? Viacej točím teraz ako... I keď som robila takú zájazdovku so Soňou Ferancovou a je to fakt, že dobré predstavenie. Takže taká ujebaná komédia. Kľudne menuj, nech si to idú ľudia pozrieť. A volá sa to, že má to taký šialený názov, Pivo, plienky, podprsenky. A Tak od Shakespearea. hrám tam stripterku. Vyzliekaš A to sa? ma zaujalo. Hej. Ale ne úplne do naha. Do spodného prádla. Je ti to komfortné? Jak to vnímaš? A vieš čo, ako náhle je to niečo, čo mám v rámci postavy, tak to beriem proste absolútne prirodzene. Že takto to proste je, lebo si to tá hra vyžaduje. Ja nemám problém ani s nahotou, ani pred kamerou, ak tá nahota má naozaj zmysel. No, akože vyzliekla by si sa, hej? Ja sa, akože aj teraz som fotila s jedným fotografom a tiež nemám problém sa aj pred tým fotografom vyzliecť, lebo je to pre mňa, akože tá nahota je pre mňa absolútny vrchol umenia, lebo čo môže byť krajšie ako pekné nahé telo, hej? Takže keď je to zachytené naozaj, že decentne, ty sa nevyzliekaj, ale... Prepač. Ja som tak rád. My máme s Matušom tak taký rád. menší projekt, že chceme fotiť, vieš, tak... Ja chápem. Hneď politická strana a potom... Ale akože stretávam také názory, vieš, že čo sa tam tie herečky, ako čo sa majú čo vyzliekať, ja neviem čo, ale vieš, presne som sa včera nad tým zamýšľala, že keď to urobí modelka, tak je to v poriadku, hej, ale keď tá herečka vlastne je model, tak to už je vlastne zlé, alebo to akože... No dobre, ale nevnímaš to iba ako nejaký internetový bullshit, nejakí ľudí, ktorí fakt nemajú čo so sebou. Lebo mám jednu takú veci. fotku, ktorú mi teraz môj fotograf poslal a je naozaj, že taký fragment z toho fotenia už som von dala. A viem, že sa to presne tak polarizovalo po tú fotku. A keby som teraz dala ten širší záber, pre mňa je to nádherná fotka, ale normálne niekde balansujem teraz, že či to pridať, nepridať. Vieš, akože ja ti poviem takto, že ja na margo toho, že ja odmietam pozrieť televízor, hej, takže ja ťa poznám najviac osobne teda, hej, a potom, čo som si pozeral, tak proste sociálne siete nejaké. Hej. A ty si práve, že za mňa ako dosť veľký miláčik na sociálnych sieťach. Áno, inak to musím si fakt, že zaklopať, že možno aj to je tým, že ako s tými ľuďmi komunikujem. Viem, že sa snažím akoby, aj tak asi ste zachytili, že okolo mňa sa v poslednej dobe dosť dejú také nejaké zvláštne kauzy, ale aj tie kauzy sa snažím vždy prejsť tak, aby som nikoho neodsudzovala, nejakým spôsobom neurážala, že je to len také nejaké ako vyjadrenie môjho pocitu, nejakej pravdy a asi to možno je ľuďom sympatické. Takže za to som naozaj hrozne rada. Vieš, že kto sú tvoji sledovatelia? Fanúšikovia seriálov, alebo vieš to nejak kategorizovať? Neviem. Ono v dnešnej dobe si nabrať followerov je veľmi ťažké. Že, akože samozrejme, že veľmi záleží od toho kontentu, ktorý tam dávaš, ale
že kedysi to podľa mňa bolo také, na tých začiatkoch to bolo také jednoduchšie, vieš, ako dnes, jasné. lebo je ten trh dosť presítený. A to ja som fakt akože fenomén, alebo čo si deje? Nie si fenomén, to je to, že si nič nerobil. Strašne veľa ľudí, no. Ale si nič nerobil. A máš aj dosť, tak tvoje videá sa podľa mňa stávajú virálnymi tým, že presne otvorene a úprimne komunikuješ nejakú časť svojho života. A to ľudia chcú vidieť. Ľudia chcú vidieť tú pravdu, tú autenticitu, vieš. Ale akože aj nie tie politické Ale veci ty si idú socky celkom, aktívne robila už popri práci, popri tom, ako si točila, nie? Aktívne ani veľmi nie. Ale dávala si tam nejaký tam obsah. som to živila, Lebo vieš, Matúš to napríklad nerobil. A to je to, že Nerobil, vieš, robil telku, ale vlastne kašľal na to. Hej, ale Teraz mal by si tých followerov, pýtam sa teraz úprimne, mal by si ich, aj keby si nevyšiel s touto pravdou von? Ja neviem. Ja si myslím, že hej. Akože ja mám lebo mne najväčšie... napríklad po tom botoxovom efekte a teraz, a akože, hej. Povieme si. No, tak po ňom a ešte aj teraz, čo som mala takú skúsenosť, že vždy pri takýchto veciach mi tí followery akože nabehnú, ale nie je to niečo, čo ja teda ako cieľene teraz idem do toho, že tak teraz dám toto, aby som si nahnala, lebo už aj s tým som sa akože stretla, s týmto názorom, že ten paradox... normálne, že lekári začali obviňovať z toho, že ako sa vrtám do medicíny, len preto, aby som si nahnala followerov, lebo som akože tá typická influencerka, ktorá si akože... vrtáš akože... do medicíny, keď povieš o tom, čo sa ti stalo? Ja neviem. No, dobre. Ja mám najviac, akože ja viem povedať, že postory najviac má, to má skoro 1 000 000 akože videní, je to, kde som dal tie fotografie, že počas tých 2,5 roka, hej, že tam to má najviac videní, ale potom tie ďalšie práve, že sú moje politické veci. Že vyjadrenia sa k Oscarovi Baramimu, potom zase nejaké názorová vec a až potom sú ako keby tie veci, čo sme dávalo závislosti. Že tá závislosť, mám pocit, že Margo to, že to je atraktívne bulváru, tak tam sa akože na tom urobil ten boom, ale čo sa týka Instagramu konkrétne, tak práve, že to je, že viacej mi naskakujú ľudia z tých názorových záležitostí, ako čo mňa svojím spôsobom mrzí práve, že, lebo mám pocit, že tie veci informačné, ktoré sú o tých závislostiach, sú produktívnejšie? Vieš, čo myslím? Alebo pre mňa to viacej znamená asi? No, to je to, že to je tak neuchopiteľné. No, len tam ako vieš presne toto, že nejaká tá internetová identita je strašne zvláštna v tom, že tí ľudia si ťa do niečoho zaškatulkujú, alebo niečo si o tebe myslia. Presne, jak si aj ty povedala, že teraz dáš von tú fotku, tak zrazu je to pre nich, že toto som ja nezačal sledovať kvôli tomu, že uvidím tvoj cicok. Hej. Ten tam ani neuvidíš. Ale Lukáš Golík. Ale ja áno, ja som zase tá nová cieľovka, vieš. Ale tiež... Lukáš ešte začal sledovať 2 týždne dozadu kvôli tomu. Typický frlajs, povedz. Čo? Ale ticho. Ak chceš vidieť celú a nezostriehanú verziu, chod na www.daspo.sk, kde máš prvý mesiac o 50% lacnejší. Samozrejme sme aj na Hero a nezabudni nás sledovať a dať nám odber. Moni, ty si veľmi aktívna vo svojom remesle, ak to tak môžem nazvať. Áno. Akože Hrávaš remesle, aktívne v divadle. Nie. V najstaršom remesle, áno, bavíme sa. No, tak aj Instagram už je moje také remeslo chtiac, nechtiac. Berieš to tak, hej? No už teraz asi trošku aj hej, no. Tak... Aký je pomer príjmov z herectva versus Instagram v sociálnej siete? Asi pomlčím. Percentuálne? Neviem. Percentuálne musíš vedieť. Neviem. Musíš vedieť. Asi momentálne, tak tento mesiac som netočila zatiaľ, tak... Takže 100%. Zatiaľ 100%. Takže Monika nie je až tak úspešná, ako som hovoril. A... Až taká aktívna asi nie som. Vieš, ale ako to, že... chcela by som byť, ale... Mám strašne takú osobnú otázku na teba. Povedz. Hej. Mne už sa to stalo niekoľkokrát. A nebolo to iba kvôli mojim závislostiam, ale už si mala to vyhorenie? Alebo iba prichádza? Asi by som sa zdržala tiež aj tejto odpovede. Fakt? Nemusíš konkretizovať. Iba či na teba došiel ten pocit. Hej, došiel. Niekoľkokrát už? Minulý rok. A ako si to riešila? Minulý rok v lete. Bolo to pre mňa úplne najhoršie obdobie. Fakt, že prvýkrát som vlastne pochopila tak nejak, ako sa cíti človek, ktorý je v depresiách. Že pre mňa to bolo fakt minulý rok veľmi, veľmi ťažké. Mala si tú prázdnotu takú tú strašne. úplne, že... Takú, že proste ja som plakala každý deň, normálne, že niekoľkokrát, keď som tak nejak osamela, alebo tak to bolo normálne, že už keď vlastne deti moje pochopili, že si musia ku mne tak akože sadkať, laškať a len tak byť, tak tiež
Hej. Pre mňa záchranné koleso. Ale no, týmto chcem pozdraviť môjho muža, Dominika. Tento so mnou vôbec nemal ľahké. A riešila si to nejakou terapiou, alebo si iba vieš čo, bola vtedy v sebe? nie. Vtedy nie, lebo som si tak hovorila, že ty kokos, ja som zažila už iné sračky. Ty vieš. I know that you know that we know. Takže som si hovorila, že fakt, akože dám to nejako. Však doteraz som veci dávala, tak musím to nejako... Akože ja veľmi viem pracovať s tou svojou emocionalitou, tým, že mňa hrozne baví tá psychológia. Nie len teda psychológia v rámci nejakej postavy, ale aj že na sebe. Áno. Takže ja si viem veľmi dobre zracionalizovať veci, ktoré sa Čo sa ti deje v živote, hej. Ale niekedy to proste ten čas rozkladu vie byť dlhší a naozaj si to tak nejak musím... Teraz chodím na terapie. Teraz. Akože potom, čo sa mi stalo s tým botoxom a tak, však tam... Vy sa furt zasmejete, ty kokos. Znie to vtipne. Podri sa, ja si uvedomujem vážnosť toho, hej. Ale vždy, keď povieš, že keď som mala tú kauzu s tým botoxom, tak proste je to vtipná veta. No lebo tak to bola kauza, vieš, akože... A teraz si pomáha tá terapia, hej? Lebo mne vtedy vlastne tam zavolali psychologičku, lebo mi tvrdili, že sa mi to stalo akože psychosomaticky. Mňa sa snažili 6 dní v nemocnici liečiť na hlavu. Akože normálne, že som dostávala na stolík antidepresíva, že Monika, nezvládli ste svoju prácu, nezvládli ste svoje tempo. Akurát v ten deň, keď ma hospitalizovali, tak ma zastrelili na Dunaji. A ty si bola normálne hospitalizovaná akože v nemocnici? V nemocnici s tým, že nevedeli, čo mi je. Na psychiatriu ťa dali? Nie, normálne na internom som bola. Ale akože ja som nevedela rozprávať, dýchať, pomaly sa postaviť z postele, zdvíhať ruky, proste paralizované celé telo, hej, takže... A to bolo teda pre toho, kto nevie, to sa stalo kvôli... Kvôli tomu, že mi dali pichnúť botulotoxín do podpazušia kvôli nadmernému poteniu. Ale ja som akože týmto prešla už niekoľkokrát predtým, hej, že ja som už dostávala rovnakú dávku, raz za rok som si to dávala vždy pichnúť. A čo bolo teraz iné? To nikto nevie. Že zrazu tvoje... Chemická reakcia. Moje telo inak zareagovalo. Vraj ten organizmus v rámci akože toho botulotoxínu, že čím častejšie si to dávaš, tým viac môžeš byť akoby rezistentný na to, že aj do tváre, keď si to pícha žena, tak rýchlejšie sa ti to odbúra, alebo inak zmetabolizuje. Tak mne sa stalo to, že proste po istých dávkach mi moje telo zmetabolizovalo tento botulotoxín tak, že sa mi vlastne rozlial do celého nervového systému. Hej, takže nezostal len na tých konkrétnych miestach, kde mi to bolo aplikované. A tebe z toho, lebo ty si vyzerala nedobre. No úplne zle, no. Úplne zle. Ja som, a hovorím, tých 6 dní, čo som bola v nemocnici, oni si mysleli, že to je teda tá psychika, takže mi tam aj zavolali psychologičku, s ktorou som mala akože sedenia 2 dní v stave, kedy som nevedela artikulovať, takže pre mňa to bolo úplne, že vieš, zle, celé zle. Takže vtedy som si vlastne povedala, že kokos, možno by mi vlastne jedna terapeutka v mojom živote neuškodila. Čiže ty môžeš vďačiť botoxu za to, že chodíš terapeutovi dneska svojím spôsobom? Asi krásne. Krásny príbeh ľudský. Ale tie božie mlyny? Melú? Áno. Vieš? Takže ja som vlastne vďaka tomu teraz normálne chodím a riešim si tam veci. A jak sa to fixlo? Čo? Jak sa to skončilo, ten tvoj prípad? Kedy si sa dala v pohode? Vieš, trvalo to tak akože intenzívne 2 mesiace. Bolo to dosť nekonečný čas pre mňa. Ty si nesledovala vtedy Manču? Ja mám iné veci na práci, ako pozerať niekoho, kto si pícha botox. Nie. Mňa to minulo vtedy, úprimne. Hej, úplne, ale ja úplne chápem, že to je v poriadku. To vlastne dobre. My sme s Tormou si o tom písali. No a tým pádom 2 mesiace trvalo, kým 2 mesiace som bola, že úplne out, nevedela som vôbec dvíhať ruky. Mne normálne, že akože odišlo mi... Prepáč, lebo ty si vyzerala, keby si mala chemoterapiu. Áno. No ja som vyzerala jak po porážke. No. Úplne po porážke, ale že celotelovej, že nelen akože polka tela, ale všetko. Ja som nevedela udržať hlavu na krku v predklone, lebo tým, že máš ochabnuté tieto svaly, tak mne vlastne padala v kuse hlava. Ty vole, to je brutál. Ja som si nevedela ani umyť tvár, umyť si zuby. Ja som musela pri umývadle klačať, hej, aby som vôbec dokázala vykonať nejakú základnú hygienu, hej, ráno.
Nič. Nevedela som zdvíhať deti, nevedela som šoferovať. No úplne ma vyplo. Akože 2 mesiace intenzívne. A potom sa to tak nejak akože vracalo a... Samo, či ti dávali nejaké lieky špeciálne? Samo. Tak musí sa ten botox akoby... Strebať? Chceš to vedieť? Nie, tak botox sa vylúči veľmi rýchlo. Len botox spôsobí to, že... Ja som teraz veľmi ale edukovaná. Chcete počuť? Jasné. Však edukujeme. Že botox vlastne odstaví akoby na nervovej platničke. Prestane sa tvoriť takzvaný... no už som to zabudla. Monika je brutálne edukovaná. No proste takú látku, ktorá ti akoby vytvára spojenie medzi nervom a svalom. Okay. No a tým, že vlastne... Nejaký proteín alebo niečo také. To je acetylcholín sa to volá. To ti vlastne vytvára to spojenie medzi nervom a svalom a ten botulotoxín ti to vlastne akoby odstaví. Tým pádom sa mi nevytváralo toto spojenie a ja som vlastne nemohla dostávať malé vlastne nervové zakončenia ti to odumiera. To znamená, že ja som fakt musela len čakať, kedy sa ten nerv akoby dorastie a spojí sa s tým ďalším nervom a vznikne vlastne to spojenie a začne ten sval normálne akoby fungovať. Čiže sa to nedalo urychliť nejakým ja som vedela ruky zdvihnúť sem a vyššie to nešlo. To by mi stačilo. Proste už to... Jebne ma z neho. By sa nemohla brániť. Presne. No. A s dýchaním som mala najväčšie problémy. Že už to bolo také, že už by som možno sa aj vedela vrátiť do divadla, ale nemohla som, lebo som nedokázala rozprávať. Akože nemala som silu toho hlasu. A tá klinika, ktorá ti to aplikovala, mala z toho nejaký problém, alebo... Nie, to nebola to chyba lekárky, preto som do dnešného dňa to meno tej lekárky nezverejnila. Ani kliniku, kde mi to robili. Lebo ja proste viem... A dnes je ten deň... Pani Horvátová! I dúfam, že to nebola pani Horvátová. Monikina mama, hej. V kúpelke. Záhorské Bystrici. No lebo ak to chápem správne, tak to vlastne naozaj nebola chyba tej kliniky, tam bola vlastne chyba v úvodzovkách v tebe, že proste tvoje telo... Môj organizmus na to zareagoval. A možno práve preto, lebo som mala veľmi náročný mesiac, enormne som bola unavená, málo spánku, vyťažená som bola. Nestíhala som, 24 hodín mi bolo málo. Tak tie psychosomatické veci však to vie urobiť svoje. To by ma zase neprekvapilo. Ale jak si aj spomínala, že ty si vieš veľmi racionálne niektoré veci vysvetliť sama so sebou, ja to mám rovnako, ale presne som pochopil, že pri tom psychológovi je to o niečom zase inom, lebo ti ponúkne ako keby iný pohľad. Tomu ver inak, to som teraz, hej. A ja sa hrozne veľmi často akože overthinkujem. Ježiš, to máme všetci, ale v tejto miestnosti okrem Broského. On mi hrozne pomáha v tom, že ma tak akože zastaví a mi povie, že dobre, máme to už pomenované, krásne, úplne od začiatku až do konca, ale zastavme sa trošku a poďme sa na to pozrieť presne, že inak. Ak chceš vidieť celú a nezostrihanú verziu, chod na www.daspovu.sk, kde máš prvý mesiac o 50% lacnejší, alebo aj na Hero a samozrejme nás nezabudni sledovať a dať nám odber. Toto je presne moja téma. S kým sme to tu vytiahli, že kedy už je príliš veľa psychológie? Tak lebo my to máme niekde tak v sebe, vieš, tú psychológiu. Musíš proste, ja overthinkujem v rámci roboty, tak samozrejme, že to potom aplikujem aj na seba, vieš. Vnímaš to takto? Není to podľa teba iba, že proste naša charakterová črta, ktorú drbeme aj do roboty? Lebo ja nemám pocit, že nad robotou uvažujem viacej ako nad sebou samým. Ne, že by som teraz veľa točil, že by som to mal k čomu porovnať aktuálne, ale... Tak ja sa zamýšľam nad tým. Akože ja potrebujem mať odpoveď na všetky otázky, ktoré si kladiem v rámci svojej postavy. Ty si jedna z týchto otravných herečiek. Ja som od vajdičku. A prečo tu mám sedieť? Neviem, akože ja nie som... Chceš tak silou mocou dokázať, že si talentovaná, nie len pekná? Asi. Ale zase nie som človek, ktorý má potrebu dávať rady iným, pokiaľ si ich nevypýtajú. To je výborné. Toto je naša mantra. To je výborné, to milujeme s Matušom. My sme tu presne niekoľkokrát mali tieto debaty, že nenávidíme, keď herci si dávajú rady. Alebo niekto niečo také. Takisto v materstve, ako aj v robote. Nedávam rady.
Ale asi tebe dávajú počkaj radu, ma, nie? ale ja som bol strašne proti tomuto second hand parentingu. Strašne. Ale jak ma niekedy takto trká, keď vidím niektorých rodičov, ktorí robia niečo za mňa kategoricky zlé. Normálne tak ma trhá. Hej, ale nemôžem. No, presne. A je to inak taký boj samého so sebou, fakt, že vidíš, že ten rodič robí niečo, čo ty vnímaš ako brutálne škodlivé pre to decko. A iba tam tak sedíš a že... Každý si to musí asi sám prejsť a pochopiť. Vieš, ja som tiež na začiatku nevedela. A tiež som k tomu, kde som teraz, musela prejsť nejakou cestou, takže... A teraz... A neviem, či by mi pomohlo, keby mi v tom čase niekto povedal, že takto, vieš. Asi by... Lezú ti na nervy v tomto rodičia, starí rodičia? Ja sa snažím od každého si zobrať to najlepšie, ale prídu momenty, kedy si poviem, že dobre, ja som skôr taká, že jedným uchom dnu, druhým von, keď viem, že to má zmysel. Že neviem ísť, alebo nechcem ísť do nejakého konfliktu, to vôbec. A zase rešpektujem to, že veď aj oni jedného dňa, no tak niekoľko dní vychovávali akože svoje deti, mňa a môjho muža. Ale tak nejak ako, toto neriešim. No niekedy, keď mama dáva rady... to úplne nezasahuje do mojej výchovnej metódy. No, mne keď vždycky mama dáva nejaké rady, že ako vychovať deti, tak sa hovorím, že mami, pori sa, jak dopadla tvoja výchova. Oh, shit. Naozaj chceš, aby som to opakoval pri niekom? Nie, akože, ale toto je realita. No. Akože toto by bol argument, áno. Áno, no. Dobre, ne? Tak by som mal. Ale je to tak, áno. Je to 100% tak. Je, no, ale každý veríme tej svojej pravde. Vieš, a každý chce to najlepšie pre to decko. Hlavne fakt. Tá generácia sa mení, vieš. My tak dnes inak na to pozeráme. My sme taká zazdrovaná generácia, vieš, tak inak to... Hej, ale plus sa posúvajú tie vedomosti ohľadom psychológie. Vieme viacej, čo funguje na tie deti. My sme zazdrovaní, že vieme to nejak ako inak. Niekedy až príliš. Napríklad teraz presne sa stretávam s tým, že tie deti moje, ja to na nich vidím, že oni sa nevedia nudiť. Vieš? A teraz presne som čítala takú štúdiu, že aké je to dôležité vlastne pre tie deti. Aby si rozširovali tú fantáziu a proste, vieš... Ja som sa nudil celé detstvo. Chápeš? Však so mnou sa tiež moji rodičia nehrali toľko, čo akože sa ja hrám s mojimi deťmi. Moje decka nevedia sa nehrať so mnou. Ale zase musím povedať, že naše baby, že napríklad dneska som bola cvičiť a boli so mnou. A oni presne prišli do toho fitka, že no tak my sa nudíme. A Melania chytila, ako čo nerobievajú často, lebo oni nemajú nejako, že telefón alebo koľko majú rokov? 8 staršia a 5,5 mladšia. Okay. Ale zobrala do ruky ten telefón a hovorím, že odlož to proste. Nie. Tak si tu nájdi aktivitu, ja tu budem hodinu a za tú hodinu si tu proste si tu v telocvični plnej predmetov, tak si tu niečo nájdete. A nakoniec akože chvíľku... Kámo, ja som bol schopný škrabať takto do koberca, keď tam nič nebolo. A predstavovať si, že tam niečo je. No. Smutné. Tak ja napríklad berem staršiu do gymu. Hej, na box. Furt. Je to strašne vtipné, lebo proste ona buď pozerá na to, jak tatko dostáva na papulu, alebo si háčkuje. Háčkuje si? To je mega zlatá. To je zlaté. Dobre, iba sedí a proste háčkuje, vieš. Táto sa bije a ona... No. Bojo? Áno, dobre. A háčkuje, vieš. Ona je úplne, že šéf. A teraz vlastne idem povedať, že dobre, troška sa vrátim k botoxu, že... A teraz akým spôsobom budeš riešiť to nadmerné potenie? Nie, nemáme. Že jak budeš teraz riešiť to potenie? No a to sú presne veci, ktoré si hovorím, že... Častokrát som si kladla otázku, že prečo sa to kurva stalo mne? Veď botox preteká injekčnými striekačkami, potokmi, dennodenne, každou minútou, hej? Každou herečkou na Slovensku. Tomu ver. A nie, každou nie, to by som krivdila. Ale prečo sa to stalo práve mne? Vieš, keby som si to dala pichnúť do papule, tak si poviem, že OK, tak mi treba, hej. Bolo mi to treba? Nebolo. Tunak si rieš akože trest Boží. Ale veď som si riešila zdravotný problém, vieš. Ale potom som to vlastne pochopila, že keby sa to nestalo mne ako mediálne známej osobe, tak by sa o tom možno nikdy nerozprávalo nahlas. Tých prípadov je hrozne veľa, len sa o tom nehovorí, hej? Že ku mne sa dostalo strašne veľa správ od žien, od ľudí, ktorí akože mali podobné príznaky, možno nie až tak silné, ale mali. A tak som si povedala, že ak má niekto robiť osvetu, tak jedine človek, ktorý má nejakú možno silu toho hlasu, hej, v tom verejnom priestore.
A na druhej strane sa ku mne zase dostala vec, ktorá mi vlastne teraz pomáha. A to je tzv. Iontoforéza. Je to taký prístroj, ktorý ti vysiela akoby cez elektródy elektrinu. Okay. Do vodičky, sú to také 2 kadičky a ja si do toho namočím ruky na 20 minút, nohy na 20 minút a dávam si také akoby vankušiky do podpazušia. A musíš ja som si predstavil, jak si tam mačam vajcia. Jasné, asi by ťa to dosť bolelo. Ale skúsiť to môžeš. Požičam ti to? Dobre. On to vyumýve, keď to budeš vracať. Máš to v aute? Hej! Dobre. No a to mi vlastne vyblokuje tie potné žľazy na 2 mesiace. Fakt? To Až takto? To je super. Je to top. Teraz sa mi trochu potia ruky, lebo zase som si dala tú kúru, ale akože normálne by mi tu takto kvapkalo, hej. Ak chceš vidieť celú a nezostrihanú verziu, chod na www.daspo.sk, kde máš prvý mesiac o 50% lacnejší, alebo na Hero Hero. Samozrejme nás nezabudni sledovať a dať nám odber. Ne. Áno, Toto si mi nikdy si nevšimol na tebe, že by si mala tento problém. Tak, Bola si vypedovaná? vieš čo? Podľa mňa som mala ponožky vždy na placi. Nemala som ponožky? Ja neviem. Lebo ja keď nenosím ponožky, tak sa mi to deje. Ešte mi povedz. Áno. Áno. Teba chytila aj teraz tá kauza, mňa to strašne bavilo úprimne. To mi prišlo až také machiavelistické, jak som sa rehotal na tom. Lebo však poznáš ma, ja viem byť hajzl v týchto veciach. Hej. Že ten tvoj ajurvedný pobyt. Prosím ťa, ja toto potrebujem rozobrať. Nechcem sa k tomuto vrácať. Iba na strašne, ja nemám iba niekoľko základných vecí. Ešte nám tu nikto nerozprával o ajurvede nejak extra. Bohača. Ty si nejako k tejto záležitosti ajurvede akože bola bližšie predtým, jak si prijala niečo podobné? Nie. Ja som očakávala, že tam mi to všetci vysvetlia a že to nejak pochopím. Lebo viem, že často aj naše nejaké kolegyne robia tieto ajurvedné záležitosti. Áno, veď ja K tomu som si patrí aj povedala... lízanie žaby? Teda... Nie, bohužiaľ. Nie? Dobre. Tie žaby sa inak nelížu. Ja viem, a hovorí sa tomu tak akože ľudovo. Oni sa vypalujú to si do nej. To sa fajčí, nie? Nie, oni chytia tú žabu s takým To bol separ na drievkom. takom ajurvedskom pobyte. Ne? No, oni s takým drievkom zoberú ten jed Ten z tej žaby, potom ti vypalia dierku, túto takú malinku, robia ti normálne, že proste ranu a do toho ti to máčajú. A to je to, že môžeš za 10 minút prežiť 40 rokov? To je toto? Ja som videl, že sa to fajčí, kámo. Nie. Nie, žaby sa píchajú. To je veta, ktorú som si v živote nemyslel, že poviem, ale hej, žaby sa píchajú. Akože do otvorenej rany. A čo sa to fajčilo? Lebo tiež, že nejaký kokain, crack, heroín, ty vole, ja neviem, veľa vecí. Nehovor to nahlas. Veľa vecí, Lukáš. Treba iba otvoriť internet. A mysel, ale nie. Keď som mal aktívne obdobie, som rozmýšľal, či sa dajú vyfajčiť lisohlavky. A potom mi povedal internet, že není dobre, úplne najlepší nápad fajčiť spory. Je to asi úplne zdravé. Že fungus fajčí do plúc. Videli sme, ako dopadlo Last of Us. No. Asi by som nemal najlepšie. No čiže ty si nemala vôbec nič k ajurvede? Nie, ja som si presne povedala, že potom botox. Jasné. Poďme si dať niečo ďalšie. Kokos, však keď akože som bola akože kompletne out, hej, fyzicky aj psychicky. Psychicky natoľko, že chodím terapeutke. Tak hovorím si, že kokos, idem na ajurvedu. Akože ja som začala brutálne manifestovať, že ešte som to Dominikovi môjmu povedala, že ja potrebujem ísť na tú ajurvedu, ja si to zaplatím a idem. Bola na tej križovatke, že drogy alebo ajurveda. Inak fakt. Alebo exorcista. Alebo exorcista. Exorcista ešte tam bol. Fakt? No, výborná téma, to chcem rozobrať niekedy. Ja potrebujem niekoho, inak kto ma vypali nejakou šalviou, lebo toto už není v poriadku. Vieš, akože mám naložené trošku. To sa mi ľúbi. Ja teraz neviem, či som zase niekoho, povedala. kto ma vypali šalviou. No fakt vám to hovorím, ak poznáte nejakého šamana, tak sem s ním. Baša Lebo akože vieš, ruka, rok na to proste ten botox. Čo máš ruku? Ja som rok predtým spadla vo Švajčiarsku na lyžiach, však som skoro došla o ruku. A však to je, počuj, A ja tam mám týta na 10 šroubov. To je skoro jak Matúšov penis veľké. Ja som, no. No áno, úplne, Lukáš. To neviem potvrdiť. Troška menšie. Tak ďaleko sme sa s Matúšom nedostali. Obrovská jazva. Preboha, prepáčte. No, takže vieš, a pol roka vyradená kvôli ruke. Takže si hľadala proste hocičo niečo, hej, že čo by mohlo byť Čo by ma mohlo, účinné. vieš, tak a oslovili ma z tejto ajurvedy. A ja úplne, že
wow, lebo ja som inak, ja neviem, ja som taký typ človeka, že si viem priťahnuť veci, ktoré potrebujem v tom živote, tak takto si to viem fakt, že vymanifestovať. Darí sa ti to? To víš. Čo myslíš, že sa ti stane ďalej? Ty si bola súčasťou za mňa toho najväčšieho scenaristického zvratu, aký som kedy v akom projekte videl. Myslíš nemocnicu? Vy mi zničíte kariéru? Nie, to je fakt vtipné. Akože zhulená som tam bola, tuším. Ja som proste jedna kauza za kauzou. Ja z takého nejakého morálneho hľadiska nezdielam deti. A keď tak veľmi fragmentovo. Akože naozaj veľmi fragmentovo. Hlavne tento rok napríklad. Tento rok mám veľmi filtrovací rok. Musím pravdu povedať. Ľudí? Dosť. Ty si aj povedal, že by si možno k tomu dala nejaké vyjadrenie a teda keď už chytáme tie senzácie, tak prečo fakt nie? Si verná svojmu mužovi, Monika? Ja ako herec častokrát cítim, keď je tam niekto, kto to neštudoval. Mal to až v tak silnom štádiu, že mu až krvácalo do brucha a niekto mu povedal, že ho zachráni, že môže ho zachrániť práve dobrý ajurvédsky pobyt. A na jednej strane akože oni mi vyčítali, že akože prečo som v ich ponímaní zničila týmto, čo som vypustila von. Ja chodím hola a nemám zastreté.